Priatelia, som rád, že sme teraz mohli odovzdať prídavné stroje k týmto traktorom, tým, ktoré pomôžu zlepšiť nielen čistotu v rámci mesta, ale aj kosenie a údržbu cyklochodníkov. Benefit týchto strojov je hlavne pri údržbe mestských komunikácií. Tu môžete vidieť sypač, zariadenie, ktoré obsluhuje jeden človek, tým, že samostatne si vie nabrať posypový materiál a potom rozdistribuovať a rozniesť po meste, kde je potrebné v rámci zimnej údržby. Tu môžete vidieť postranný mulčovač s výsuvom, ktorý nám veľmi efektívne pomôže pri kozbe a mulčovaní, hlavne na cyklochodníkoch, ďalej na všetkých rudrálnych plochách. V mesiacoch, kedy sa mulčuje, týmto strojom vieme počas 2 dní za mesiac vykonať mulčovanie na všetkých plochách, ktoré potrebujeme zmulčovať. Tu môžete vidieť novú zametaciu kefu, ktorá má pokrop, aby sa znížila prašnosť v letných mesiacoch. Samozrejme, tento stroj použijeme pri jarnom dočisťovaní vozoviek a chodníkov v meste. Všetky tieto stroje výrazne pomôžu pri správe miestnych komunikácií a trávnatých porastov. Tak odnes budú slúžiť tým hlavne, ktorí pracujú na týchto strojoch, aby sa im lepšie pracovalo, ale aj občanom mesta, aby mesto bolo čistejšie, krajšie a slúžilo nám všetkým.